Ahojte, ja som práve v Singapure a navštíviť Singapur bol naozaj môj sen už odkedy som to videla v nejakej reklame na Kinder Bueno alebo Magnum, že môžete vyhrať výlet do Singapuru. Tak som sa sem chcela ísť pozrieť a musím povedať, že zatiaľ toto vyzerá naozaj nádherne. A aktuálne sa nachádzam na takejto streche, kde máte výhľad vlastne na celý Singapur. A je to tu naozaj dýchberúce, tu sú vlastne také tie aj ikonické lode na jednej strane a na druhej strane máte výhľad na vlastne tie mrakodrapy singapurské. Takže fakt tu vidíte celé mesto. No a ďalšie naše kroky budú viesť do takých tých ikonických záhrad singapurských, takže na to sa tiež veľmi teším. No a čakajú nás teraz aktuálne 2 plne nabité dni, takže som fakt zvedavá, čo všetko tu v tom Singapure uvidíme, kam všade sa pôjdeme pozrieť, ale teda zatiaľ to tu vyzerá nádherne, mám z toho taký vibe trochu ako v Dubaji, takže veľmi sa mi to tu páči, no a ideme si to tu ešte ďalej pozrieť a ideme sa presunúť ďalej, aby sme všetko stihli. Musíme sa však vrátiť ešte o deň naspäť do Jakarty, kedy sa nám dial jeden fail za druhým a najprv sme vlastne z Bali smerom do Jakarty takmer nestihli lietadlo. Nakoniec malo lietadlo ešte meškanie a mali sme iba hodinu na prestup, no a hádajte, čo sa stalo, keď sme prileteli do Jakarty. Naše lietadlo do Singapuru už odletelo. A museli sme si teda kúpiť nové letenky, ale rozhodli sme sa aspoň ho nejako využiť a strávili sme teda 7-hodinový prestup na ďalší let v Jakarte. Na tomto našom výlete sme boli pozrieť taký indonéský monument na oslavu vlastne nezávislosti Indonézie a potom sme už rýchlo utekali naspäť na letisko, lebo zás sme boli v sklze, ešte boli aj zápchy, takže sme mali naozaj obrovské nervy, či to stihneme a keď sme dorazili na letisko, tak sme utekali cez celé letisko rýchlo, aby sme stihli lietadlo, iba aby sme sa dozvedeli, že má meškanie, takže sme si ešte chvíľu posedeli a ten šok nastal potom, keď sme nastupovali do lietadla a pani letuška si od nás pýtala letenky, tak jej ukazujeme v mobile. No a ona, že chce fyzické letenky a my, že máme iba tieto v mobile. A ona, že no tak to je problém, tak ide sa proste pozrieť niečo a ona, že vy nemáte urobený check-in. A my sme sa tak iba na seba pozreli, že prosím, povedala nám, že nás kvôli tomu nepustia do lietadla. Ja už som si hovorila, že to naozaj fakt sa nám toto deje, ale našťastie sa nám to podarilo vyriešiť. Bolo tam asi 20 minút totálnej paniky pred odletom, lebo všetkých nehali nastúpiť a my sme tam boli poslední a stále sme nevedeli do poslednej chvíle, že či môžeme ísť, nemôžeme ísť. Nakoniec veľmi ochotná pani letuška nám pomohla, mohli sme nasadnúť, takže ešte sme išli ako poslední 2 pasažieri autobusom cez celé letisko, aby sme stihli to lietadlo. No a nakoniec sme doleteli. Práve sme na... Kde sme? Nie, to zistím, počkaj. Volá sa to Lau Pasat. Volá sa to Lau Pasat. Tak. OK, takže sme v Lau Pasat. A našli sme tu taký obchodík alebo stánok, kde robia takéto nejaké singapurské dim sum záležitosti, tak Eddie vybral nejaký mix, vôbec neviem, čo vybral a k tomu pitie, čo si tiež vybral? Jasné, takže pitie je lime juice iced. OK, takže citronový. A toto je mango peach iced. OK, tak na zdravie. Zdravie. Tento je dobrý, osviežujúci. Tento je dosť peach, taký broskyňový. Tento je taký kyslejší. Osviežujúci a tento je viac taký sladší. No, čo si to vybral? Dobre, vybral som, akože, proste, čo som tam videl. Také buchtičky. Hej, čo som tam videl. Každopádne, toto sú nejaké, že veľké, juicy, akože šťavnaté. Myslím, že sú rovnaké? Pork. Tieto dve veľké sú rovnaké. Tak začneme tým. Tie sú ako keby juicy, šťavnaté pork. Možno poviem iba, že čo sú tie ďalšie. No. Tieto sú potom nejaké, že čo doporučuje šéf, ako kebyže šéf recommends, tak som ich zobral. Je tam nejaká tiež pork... Náplň? Niečo, hej. A potom tieto sú chicken. Dobre. Tak ideme na to. Fitness. Dobre, to potrebujeme. Tak ideme na to. Dobrú chuť. Ďakujem, dobrú chuť.
Neviem, to je naozaj veľký knedlík. Ľudí to, vieš, mi to pripomína, čo bola taká rozprávka z Disney s takým knedlíkom. Alebo Pixar, o Pixaru to bolo. Taký malý knedlíček. Tak práve ho jem. Je super tá... Dobre je to, že? Je to dobré, trošku horšie sa to je, ale... Ako by si popísala tú chuť? Ten knedlík je trochu nasladlý. A je to také fluffy. Ten knedlík je taký super Je fluffy. taký fluffy, jak také cestičko, proste také dobré. Není to ako taký klasický, iba že knedlík, jak taký pyrok, ale viacej také fluffy. A vnútri je takéto mäso v celku, v nejakej omáčke. Je to také slané. Nemá to nejakú výraznú chuť, iba skôr takú mäsovú. Tam ešte nejaké asi vajíčko vnútri. Tam je vajíčko? To je omáčka? Á! Žltko. Tak je tam ešte aj žltko, ale ja ho tu nemám, takže to dali asi iba tebe. Alebo som ho zjedla. Už tu mám to žltko aj ja. Tak môžeme možno, že ochutnať ďalšie a potom to dojeme. Tak ja by som dala toto doporučenie pána šéf-kuchára. Chef choice, OK. Ďakujem. Doporučili nám niečo, čo sa nepredáva. Zabalili to, že je to doporučenie šéf-kuchára, tak na zdravie. Nič. No. To je dobré. Dobre. Je to také sladké, jemne. Možno sú to nejaké morské plody. Myslím, že to bolo nazvané, že pork jelly. Pork jelly? Ale že nie, že ja som sa najprv že pork belly, akože audok, ale je to, že jelly. Že taká, pork je myslím bravčové. Bravčová jelly. No, je to vnútri, a je to také fakt, že... Je to vnútri taká jak kašička, by sa dalo, no, to je možno... Také jemne nasekané to bravčové mäso, také jak sladkokyslej omáčke, možno s medom. Sladšia sladkokyslá omáčka. Ja, to bolo dobré. Výborné, tak poďme na toto posledné kuracie. Aby si mala svoje proteíny. No tak som zvedavá. Dole to má vždy takýto papierik. Tak toto vyzerá. Veľmi podobne ako ten bravčový, iba je to kuracie mäso. Povedala by som, že je toto isté, iba tam cítite viac chuť toho kuraťa. Ale tiež veľmi dobré. Zapijeme to našou limonádou. Tak my to ideme teda rýchlo dojesť, lebo už sa musíme podľa nášho harmonogramu ponáhľať do tých záhrad. Takže rýchlo dojeme a vidíme sa na ďalšej atrakcii. Ďalej. You and your girlfriend too bad, man. Bad when you both combine. I don't know why you look so nice. Right now we're just taking time. All the things are on your mind. They want bad when I treat you right. I don't care how you look so nice. I need to hold a corner and it's no wine. One time I need to hold a corner and it's no wine. One time, yeah. You got some vacation time. You and your girlfriend too bad, man. Bad when you both combine. You and your girlfriend too bad, man. Bad when you both combine. I don't know why you look so nice. Right now we're just taking time. All the things are on your mind. They want bad when I treat you right. I don't care how you look so nice.
I need to hold a corner and it's no wine. One time I need to hold a corner. Práve som nám v Pólovi kúpila takéto dva snacky. Na cestu ideme akurát nakupovať. Tu máme hlavného hrdinu. A zobrala som nám nejaký takýto marble a potom takýto s ovocíčkom, myslím, aby som to iba hodila do kabelky a takisto nejakú vodu. Eddie už vypil, takže ja som si zobrala. No a toto bereme so sebou, keby sme boli náhodou hladní a ideme sa pustiť do nakupovania. You and your girlfriend too bad, man. Bad when you both combine. Nehovor mi, že to, ja sa bojím, že to nebude fungovať. Že to proste iba na ukáž. This is just a display. Just if you want to try, you can do a appointment with the 30-minute session. 30 minutes? Oh, really? Yes. Okay, huh? Do I have to register or just wait? Tío, okay. To je veľký moment pre mňa. Čakám na to. Hey, can I be 100%? Yeah. Posúvame všetko nakupovanie, toto je proste to, čo fakt už tak rok chcem vyskúšať, takže toto musím si vyskúšať. Sorry guys, Yes. Sure. I would like to try. Sure. Yes. Gonna be the ceviche. This is gonna be the roasted cauliflower, pita and hummus, and this is gonna be the chicken and lollipop. Thank you so much. Thank you. Práve sme sa presunuli z predajne Apple, kde sme vyskúšali Apple Vision Pro, čo ste určite videli na záberoch predtým. Bolo to fakt úžasné, môžete povedať svoje postrehy. Top, fakt. Fakt, akože je to budúcnosť, je to fakt skvelé. No a boli sme z toho totálne nadšení, ale už sme sa museli rýchlo ponáhľať práve na večeru, čo sme mali rezerváciu na 6. No a je to nejaký takýto mix tanier. Takže máme tu nejaké kuracie mäso, fita chleba, humus, nejaký grillovaný karfiol, také tortilla chipsy a to je myslím lososový, nejaký lososový... Ten pán to nejako nazval, neviem. Lososový niečo. A k tomu sme si dali takéto mocktaily. Ja mám nejaký jahodový s niečím a Eddie má lemon, mojito, ako keby nojito. Takže takto bez alkoholu, aby nám nebolo na druhý deň zle a mohli sme od rána vlastne chodiť po ďalších veciach. Takže ideme sa pustiť do toho. Hej, presne. Čím začneme? Čím chceš? Ja asi ochutnám kúsok pita chleba s humusom. Je to ako keby, že all time favorite toho, čo tu robia. Takže malo by to byť, že výborné. Som veľmi zvedavá. Tak, dobrú chuť. Dám aj tebe. No, jasne. A môžeme kľudne popri tom rozobrať naše dojmy z Apple Vision Pro. OK. Tak na zdravie. Ochutám som postupne všetko. Výborné. No, šupavé. Apple Vision Pro poviem jednu vec. Proste boli tam pre chalanov a pre pánov. Proste boli tam zábery, kedy máte tie brýle a ste fakt, že úplne tam, úplne v najvyššej kvalite, že fakt to bolo proste 4K, 8K, fakt, keď vidíte úplne najlepší obraz na telke, tak vlastne tak ste to videli. A boli tam také zábery, že vlastne bolo to okolo vás, že bolo 180 stupňov a 3D, to znamená, že fakt, že keby ste tam boli, takže ste videli všetko 3D tých ľudí a boli tam zábery športu, takže napríklad basketbalu alebo futbalu. To bolo výborné. Bolo to, keby ste tam boli s tými hráčmi. Ale ešte takým iným spôsobom, než len keby tam človek sedel a pozeral ten zápas, ale vyslovene ako keby bol v tom zápase, ako keby bol v strede toho ihriska. Čiže podľa mňa až taký, že
realistický pohľad. Alebo že tam išiel dávať proste na kôš ten basketbalista a vy ste vlastne boli akoby jak ten kôš, alebo nad tým kôšom proste, že úplne taký pohľad, jak... Čo vlastne nikdy ani sa nedá zažiť a tým, že to bolo 3D, tak to nebolo iba také, že na kameru, ale fakt, keby tam ten človek fyzicky bol, takže bolo to úžasné. Takisto tam boli krásne aj tie spomienky. To vyzeralo výborne, napríklad tu by sme teraz boli, mali by sme to na Apple Vision Pro. Hej. By the way, to bolo výborné. Koktail je výborný, docela taký sladký, jahodový. Fakt veľmi dobrý. Čo ten tvoj? Zabudol som. Veľmi dobrý, taký kyselkavý, taký osviežujúci. A chutí to, keby to bol naozaj koktail, aj trochu s alkoholom, ale je to bez alkoholu. Máš tiež taký pocit? Menej, ne? ale... Dobre. Možno som iba ja nejaká divná alkoholička. Každopádne. Výborne, cítim tam alkohol. Super. Dobre. Takže skôr, že to nechutí iba ako nejaká ovocná šťava, ale naozaj ako koktail. Hej, tortilla chips. Takže tortilla chips namočím do... To je nejaká mangová omáčka. A trochu chili. Dobrá. A ja si naberiem toto lososové niečo. Je to jak také lososové guacamole bez avokáda, takže asi to má nejaký svoj špeciálny názov. Tak toto vyzerá. Tam cibulka, bude mi smrdeť z huby, bude ma boleť žalúdok, ale... Nedám ti to dole? Je to tam nasekané všade, takže v poriadku. Je to tam všade. Takže snáď mi nebude úplne zle. Asi lososový tatarák. Ale toto pozri, je to skôr taký nabral lososový také, že toto fakt není žiadno. Je tam všade. Dobre. Tak, na zdravie. Lososový tatarák. Výborné. Je to také kyselkavé, jak dochutené vlastne limetkou. S tým lososom, ten je tam veľmi taký jemný. To bude lososovo-ananásové. Preto je to kyslé. Je to lososovo-ananásové ananásový tatarák. Ja som ťa prerušil, môžeš o tých spomienkach povedať ďalej na tom Apple. Áno, tak tie spomienky boli úžasné, lebo vlastne tu, ako by sme teraz boli a jedli túto večeru, tak napríklad mohli by sme to poslať našej rodine a oni by mali pocit, ako keby tu sedeli oproti nám a videli, ako to jeme. Takže to bolo... Alebo keď sme volali, že FaceTime, tak by sa tiež dalo. Ale ja som sa to pýtala, toho pána, že keď voláš FaceTime, jak by to bolo, ale niekto by musel mať tie okuliare a že nevideli by sme jeho, ale ako keby to, čo by videl on. No jasné, ale že teoreticky, keby oni mali ten Apple Vision Pro a teoreticky, že takto by sme, vieš, že keď niekedy s niekým voláš, že máš ho opretého, a že by nás proste videli, keby sme im boli tie večery. A to sa dá? Neviem. Ja som sa opýtala, že by to niekto musel mať. Z nás? No, alebo niekto, napríklad ty by si to mal a mňa by videli, ale nemohlo by to byť len tak. Jasné. Údajne. Okay. Že dobrá otázka, takže sa nad tým zamyslel aj. Ale ako keby, takže ideme na tento karfiol. Výborné. A to, nie som nejaký fanúšik karfiolu. Na vrchu sú ešte tieto granátové jablko. Veľmi dobré. Tak. Ochutnáme ešte kura. Je to na takejto kuracej nožičke. Je to docela cute. Namočila som si to v tej mangovej omáčke. To je výborné. Možno povedz, ako sme došli k týmto nápadom, že čo dneska robíme. Si nehovorila ešte práve? Ešte som to nehovorila. OK. Takže dneska ráno nás napadlo, myslím, že teba to napadlo. Hej, napadlo to mňa, lebo sme to mali urobiť ešte večer, ale nestihli sme to a potrebovali sme vymyslieť plán a zorganizovať si celé vlastne 2 dní v Singapure, aby sme stihli všetko dôležité, lenže tým, že sme to nemali pripravené, takže potrebovali sme niečo rýchlo vymyslieť, že kam teda ideme
a aký bude postup. No a napadlo mi, že by sme to mohli dať ako prompt ChatGPT, nech nám naplánuje celú dovolenku. A naozaj je to... Dali sme tam, že máme 2 dní a že chceme proste efektívne pozrieť všetko ako keby čo najlepšie proste, že nech vidíme tie miesta najlepšie a čo ľudia majú radi a tak, čo je pekné. A máme nám to úplne a úplne proste strašne nadúpaný program. Urobilo nám to vlastne vyslovene timeline program, že odtedy do vtedy buďte na tomto mieste, potom choďte tam a proste celý deň niekam chodíme. A tým, že vlastne my sme si sami nepozerali tie veci, tak je to pre nás úplne také prekvapenie, že kam pôjdeme a čo zažijeme. Takže to sa mi extrémne páči. A takisto nám aj poradil s tým, že kam si máme kúpiť lístky, aby sme sa vyhli radám a proste jak taký normálny tour guide bez toho, aby vám niekto radil. Takže výborné. Tak super. Zatiaľ všetko, čo nám poradil, je top. A takisto aj túto reštauráciu, že máme ísť sem. Je to výborné. Yes. Je to výborné. Dobre. Otázka. Čo z tohto je tvoje najobľúbenejšie? Čo ti chutí najviac? Asi to lososovo-ananásové je také, že najviac rich chuť, ale všetko je výborné. Takisto aj tá mangová omáčka mi strašne chutí. Je to fakt dobré. Všetko má takú proste naozaj výraznú chuť, že nie je to také nejaké, že bez chuti, ale mdlé a každá jedna časť je fakt veľmi dobrá. Takže za mňa asi, kebyže mám vybrať najlepšie, tak lososovo-ananásové. Čo ty? OK. Za mňa asi... Ten humus mi veľmi chutí, ja mám, nejako som sa namotal na humus proste. Ten bitak mi veľmi chutí, takže môj obľúbený kúsok je toto, ale takisto všetko je výborné. OK. Takže my ideme ešte zjesť túto večeru, ideme si to vychutnať a potom máme mať nejakú prechádzku po tejto časti, kde je tu taký akoby prístav. Tiež nám to naplánoval ChatGPT. A potom máme mať nejakú projížďku loďou. Nie? Light show. Light show. Večerná light show. Takže Gardens. OK, takže tam, kde sme boli do obeda, pôjdeme večer a uvidíme to vlastne v nejakých svetlách večera. Malo by to byť asi krásne, bolo to aj cez deň krásne. Som zvedavá, ako to bude vyzerať večer. Takže toto sú naše ďalšie kroky. My si to ideme zjesť a vidíme sa potom. OK, toto je taký iba veľmi rýchly spot, bez hlbšej pointy, ale toto sú postele handstands, čo sú najdrahšie postele na svete a nikdy som ten obchod naživo nevidel, ani tú postel som nikdy nevidel naživo, takže sme si povedali, že iba tak sa sem zbehneme pozrieť, ne že by som si ju akože mohli skúpiť, ale halus, tieto postele tam myslím, a teraz keby náhodou sa pomýlim, tak tu dám skutočnú cenu, ale nejakých $300,000 stojí jedna táto postel, alebo 300,000 eur, takže buď si môžete kúpiť trojizbový byt, alebo túto postel, keď dneska v Bratislave možno dvojizbový byt, pretože to je šialené, čo tam stoja tie byty. Každopádne, majú doma Drake, myslím, že Drake má túto postel a vlastne majú jeden z najlepších marketingov aj na svete, celkovo preto je tam aj kôň, pretože tá posteľ je nejako tie vlákna alebo niečo, nechcem to povedať blbo, ale nejakým spôsobom je to
z konskej srsti alebo vlasov, asi skôr z tej konskej hryby alebo niečo také, alebo nejakým spôsobom to tam používajú a všetko je to ručne vyrábané. Je to kompletne ručne vyrábané, takže halus. Poďme sa pozrieť iba tak, že čo si môžete kúpiť za 300 000 eur. Hello. Is it okay if we check? And just, yeah, okay, thank you so much. Posol som teraz na ten mikrofón. OK, takže tak. Tak to vyzerá posteľ za 300 000. Chceš vyskúšať? Ja neviem, či sa to môže skúšať, ale tak teoreticky. A pozrite, tu, hej, presne, tuto vlastne sú, takto vyzerá tá posteľ, keď ju rozrežete ako keby na poli. A to možno dostaneš k tomu. Každopádne, tam sú, myslím, tie vlákna vlastne v tých vrstvách a celé je to ako keby ručne urobené. Hej, teraz som tu v takom trošku skrytom, tak ja si tam láhnem. Ma tu nachytajú oni, že to čo robíte? Jak normálne? Je to také ako mäkšie, ale to telo tam tak pekne zapadne. Je to iný pocit, akože není to taký klasický pocit, jak úplne na každej posteli. Zajímavé. Chceš to vyskúšať? OK. Čo hovoríš? Výborné, leží sa tu fakt dobre. Dobre sa to leží, že? Iba tak, že jak to prúži. Dobrá je. A to máš asi rôzne mäkkosti. Určite. Táto je jaká? Táto není taká mäkká. Fakt. No, táto je trochu tvrdšia. Ale akože, no o dosť tvrdšia. Je tvrdšia. Vyskúšaj. Fakt je tvrdšia. Dobrá. Tak keby ste mali radšej trošku tvrdšie madrace, tak berte túto potom, keď tak to je trošku tvrdšia. Super. Ideme nakupovať? Príjemné. Vybereme farbu, ktorá sa nám bude hodiť. Ja by som zobrala mobil. Asi tá modrá, asi sa im páči. Alebo asi je to bestseller. Možno je to bestseller, že to je taká možno ikonická farba. A tu máš vlastne presne firmné, máme, že soft, medium, extra. Jo, presne, no. A tam sú tie vrstvy vlastne s tou, myslím, že s tou hrybou pravdepodobne, alebo z tých nejakých vlákien. A boli tam vlastne niekoľko, jo, sú soft, medium, firm, extra firm. Firm. Pre nikoho budem chcel opravať moju výslovnosť. Amanda mi už to plavidlo. A maximálna veľkosť je 320 na 320. Takže 3 metre x 3 metre. To je docela letisko. Takže tak. Tam môžu spať traja. Tam môžete spať traja. OK, super. Takže tak. Toto je vstup z najdrahších postelí na svete. A keby ste chceli si kúpiť, tak tuto to nájdete. Marina Bay v Singapúre. OK. A ešte nám tu pani ukázala, že vlastne toto je ten najprémiovejší kúsok. A stojí vlastne $1 000 000 singapurských dolárov, takže nejakých 687 000 alebo niečo také okolo nejakých proste skoro 700 000 eur za túto posteľ. 17 miliónov českých korún. Takže môžete sa rozhodnúť, či si kúpite štvorizbový byt, alebo si kúpite túto posteľ. Alebo modrú, alebo keď tak túto, keby ste chceli. And Drake has this one? This model? Like kind of like, okay. A vlastne tento model má aj ten Drake, čo som vlastne vravil na začiatku. Takže môže byť, no. Pohodičke posteľ. OK, thank you so much. Bye bye. Takže tak, nádherné, krásne. Only you feel on my body.
dobré ránko, dneska je ďalší deň. Včera to bolo skvelé. Fakt akože tá večerná light show, tak to bolo výborné. Dve sme dokonca stihli. Trošku nám pršalo vlastne popri tej prvej a potom sme sa trochu báli, že či stihneme tú druhú, ale nakoniec všetko v pohode. A ešte sme stihli aj nákupy, ako môžete vidieť tuto Eddieho novom outfite sa ohákol. Ja si písať komplimenty všetci. takže aj sme ponakupovali, stihli sme. No a dneska teda nás čaká vodný svet, alebo teda nejaké akvárium, kde by mali byť takí veľkí žraloci a malo by to byť fakt úžasné, tak na to som veľmi zvedavá. No a potom nejaký obed, pláž, koleso, vlastne to, čo sme včera videli, tak tam by sme mali ísť a znovu nejaké nákupy. Ešte musíme doladiť šperky, aby outfit bol kompletný. A čo nás ešte čaká? Zabudla som na niečo? Ešte pôjdeme dneska pozrieť michelinské jedlo, ale netradičné michelinské jedlo. Ja už viem, o čom hovoríš. Takže to ešte naplánujem. Áno. Takže to vám ešte ukážeme, ale malo by to byť teda michelinská reštaurácia práve tuto v Singapure, ale je taká špecifická. Takže uvidíte, teším sa moc na to. No a teraz už ideme do nejakého tunela, ktorý je predpokladám pod vodou, takže za chvíľu tam už budeme. No a som zvedavá na tie žraloky. Bojíš sa žralokov? Tak to v akváriu ne. V akváriu ne, ale som zvedavý, ako tam bude. Pretože občas tie akvária sú také, že človek má také očakávanie, že akvárium veľké a potom je tam, že jedna lávka, kde nad nami preletí žralok, prepláve a nič, takže som zvedavý, či to bude akože veľké niečo. No malo by to byť údajne veľké, obrovské. Takže uvidíme. Super. Som zvedavá. Takže ideme do akvária a vidíme sa v akváriu. Aktuálne nám by the way prší, takže dúfam, že to ako nejako nepokazí ten program, ale včera bolo krajšie, úplne sme to vychytali včera a dneska je horšie počasie, ale možno sa to v počas dňa nejako zlepší, lebo údajne sú tu takéto časové, teda počasiové výkyvy. Takže uvidíme, no a vidíme sa v akváriu.
need somebody like that. We can ride in Italy, ghost ride through the city on me. We can ride in the 88 Cutlass, gon' swing with the gold teeth. Ooh, no, I got it like that. We gon' need somebody like that, with a big body like that. You gon' need somebody like that. Ooh, we actually get it like that. Ass fast and pretty like that. Girl, you gon' need a Birkin for that. You gon' have a nigga working for that. 187, I'm working that. Looking back at it when you're throwing it back. You gon' be sad when I'm pulling your cash. Girl, you so nasty, put it up in your. Girl, take your time with it. All the time you need. I'm in no hurry. Takže my sa akurát nachádzame v tejto michelinskej reštaurácii, ktorú sme vám spomínali predtým, a je to teda nejaká prvá michelinská reštaurácia, alebo možno dokonca jediná street foodového štýlu, alebo jak to funguje? To neviem. Takto, je to ako keby, že, ale niečo také, že ako keby first stall, ale v výsledku je to, ale myslím, že je to prvé kuracie mäso so sojovou omáčkou a rýžou, čo má michelinskú hviezdu. Je to proste ako keby najlepšia, je to, že najlacnejšie jedlo, ktoré získalo michelinskú hviezdu na svete. OK. Takže to je. K tomu máme teda takéto nejaké dva nápoje, toto je nejaký mliečný čaj. Áno, toto je že vraj locals favorite, alebo že najobľúbenejšie domáci. A toto je nejaký, tuším, lime honey. Áno, lime honey. Takže taká limonáda a toto je nejaký favorite. No a potom tu máme toto je to michelinské jedlo. Áno, toto je to najpopulárnejšie. Takže kura, ryža. A pok či chok poi, či jak sa to volá? Dobre, ľudia nás strašne vyhlásia. A toto je nudle, omáčka a to myslím si, že je bravčové mäso. OK. Takže toto by malo byť to jedlo, ja som fakt moc zvedavá. No a poďme sa do toho pustiť a môžeme popri tom rozobrať, čo sme videli v akváriu, lebo bolo to výborné. Tak ideme týmto, začneme teda tým michelinským. OK. Tak to vyzerá to mäsko. Voní to výborne. To je omáčka? To je taká akože vedľajšia, není úplne, že k tomu, toto je samostatné. Tak ideme ochutnať teda mäsko, tak na zdravie. Dobre. Je to také veľmi jemné kuracie mäso, má to takú krustičku. Čakala som, že to bude slanšie trochu. A dole je vlastne nejaká taká ako keby kost. Ale akože dobré, veľmi dobré. Veľmi jemné, fakt. Veľmi také šťavnaté. Šťavnaté, to by som povedal. Výborné. Tá koža bola práve tá slanšia, takže to samotné mäso nie je až tak slané, ale tá koža je práve táto hnedá, tak tá je práve taká slaná. Tak skúsime ešte rýžu k tomu. Výborná. Aj tá omáčka, tak tá je taká rybia sojová nasladlá. Dobrá, ňam. Vlastne celé to úplne dobre doplňa to kuracie mäso. Je to také ako vaše obľúbené typické azijské jedlo, ale proste výborne dochutené. Toto by mali byť asi sojové struky. Chutí to jak fazula. Neviem jesť tým paličkom. Tak poďme na toto druhé. Takže toto by malo byť to bravčové, myslím si, že to je rebierko. Alebo niečo na ten štýl. Tak toto vyzerá. Páči sa mi, ako je to také glazed, vyzerá to veľmi chutne. No. Toto mi možno chutí ešte viac, lebo je to až také skaramelizované na tých bokoch. Ja som zvedavá na tieto nudle. Myslím, že by sme si mali k tomu rozmiešať. Rozmiešame. No a čo sa týka toho akvária, kde sme boli predtým, tak to bolo tiež naozaj krásne. Boli tam asi najkrajšie rybičky, ktoré som videla.
krásne boli aj tie medúzy, to bolo výborné. Bolo to teda úprimne trošku menšie, ako som si myslela, že to bude, ale zase mali tam, že najväčšie akvárium na svete, ktoré máš 18 miliónov litrov vody. Neviem, som ti pomohol, ale som ti to zhodil. Sorry. Áno. Aj tie nudle sú veľmi dobré. Cítiť, aké by boli také baječné. Takže výborné. No a teda k tomu akváriu bolo to teda nádherné. Myslím si, že sme to ešte stihli tým, že sme tam išli okolo 10. 11. Tak ešte tam nebolo toľko ľudí. Myslím si, že po obede alebo takto by to bolo preplnené. No a ešte sme vlastne videli aj vstup do toho Universal Studios, čo bolo vlastne hneď vedľa. A tam sme sa aspoň odfotili pri tej ikonickej planete. Takže to bolo tiež super. No a čo sa ti páčilo najviac v akváriu? Mne asi tie rôzne rybičky. Páčilo sa mi celé akvárium. Páčili sa mi asi medúzy veľmi. Celkovo sa mi páčilo, ako to bolo spravené. Trošku tiež som ako keby čakal, že... Alebo bol som práve zvedavý, čo tam bude také, že niektorých proste v tých filmoch alebo tak, alebo vidíte na videách, že majú tam také tie obrovské, kde sú kosatky a také, ako keby hroty. Tak to bolo to, čo som hovoril, že či to také bude. Tak to tam teda nebolo, takže bolo to tiež tak trošku menšie v tomto smere, ako som možno čakal, alebo že, čo som si hovoril, že by mohlo teoreticky byť. Ale inak to, čo tam bolo, tak bolo veľmi pekné. Takže myslím si, že dobrý výlet, pekné veci, žraloky. Hej, žraloky tam boli na konci, tak s tými sme sa tam točili, to bolo super. No a bolo... Na tie pitia. Áno, poďme na tie pitia teda, tak. Toto chutí jak rúžová voda, doslova, akože z rúží. Aha. Chutí tak rúže, citrón a mlieko dokopy. Ale je to dobré. Toto je veľmi dobré, sú tam také jelly. Ňam. Toto je viac také kyslé medové. To je viac také fakt kyslo-medové. To taký čaj, ale studený, ktorý si spravíte, keď vás boli hrdlo. Ale akože v dobrom. Takže to bolo akvárium, bo sme si to tam užili. No a teraz po tomto jedle sa chystáme nakupovať. Ideme nakupovať. Už sme boli teda niečo pozrieť aj v takom shopping centre, lebo sme sa presúvali nakoniec takým vláčikom alebo metrom, dalo by sa povedať, taký Skytrain. No a bolo to tiež docela zaujímavé, ale medzi zastávkou bola nákupné centrum, takže klasika, sme sa tam zamotali asi na hodinu a Eddie si skúšala ešte nejaké reťazky, lebo snažíme sa vlastne nájsť nejaké tie doplnky, ale nakoniec nič. Nebolo to ono. Voda. Takže tak a hľadaš vlastne okuliare ešte. To bude náš hlavný lov. Yes. No, toto mi chutí asi viacej. Keď tu budete, tak dajte si určite toto. Bolo to nejaké čoj, niečo? Neviem. Je to tak dobré. Tak, napíšem vám to keď tak niekam do videa. Ale bolo to výborné. Potom nás ešte čaká teda to koleso a záhrady. Ale docela ma bolia nohy, lebo včera sa mi spravili, dokonca už prvý deň v tej Jakarte sa mi spravili otlaky. Takže docela tu s tým bojujem a mám iba jedny šlapky. Takže ani si nemôžem dať niečo iné a jedna noha ma absolútne otlačila, takže je to docela uchvatné, ale keď človek chodí, tak ho to aj prestane boleť, takže dá sa to nejako vydržať. Tak, na to vydržím. No a teraz vlastne v tejto lokalite, kde sa nachádzame, sa to volá Chinatown. Pôjdeme sem ešte zajtra ráno. A je tu veľa takých ako keby rôznych stánkov s jedlom, rôzne obchody a tak. Ešte sme to tu nepreskúmali, lebo sme išli iba uličkami. A teda tie bočné uličky, musím povedať, že boli docela dosť také smradlavé. Že boli tam cítiť také odpadky a ten durian, to ich ovocie, tak to proste strašne smrdí za mňa. A bolo to také smradlavejšie zatiaľ, ale tu už, jak sme vlastne na tej ulici, kde sú normálne tie obchody, tak je to v pohode. Takže uvidíme, ešte to tu prejdeme a ty sa hlavne nezašpiň.
Eddie si kúpil nejaké športové oblečenie nakoniec, do okuliare sme stále nenašli, ale v Nike nestíhame, je toho naozaj veľa, čo máme na pláne a teraz ideme vlastne do takých záhrad. Môžeš povedať divákom, o čo sa jedná? OK, ideme teraz do takých botanických záhrad a utekali sme už teraz a potom ešte, keď tak budeme pokračovať v nejakom shopping spree. Musíme ešte ísť do Sephory a chcem ešte nejaké tričko, ale proste môj väčší problém je ten, že som si vybrala značku Alo, ktorú mali v Jakarte aj v Kuala Lumpur, kde sme boli a zrovna v Singapure ju nemajú, takže som si vybrala najlepšie miesto na nakupovanie, ale nejak to vymyslíme. Takže moje nakupovanie som si zatiaľ kúpila iba Airpody a čo to je ten transfer na SD kartu? First world problems. Ty si nakúpil úplne nové oblečenie, budeš úplne nový muž. A ja po starom. Čiže aj tak som mala preťažený kufor, tak čo budem nakupovať? Pohode. Nebuď z toho smutná. Prosím? Nebuď smutná. Som z toho smutná iba trochu. Nebola som z toho smutná, dokým som nezistila, že tu nemajú ten obchod. Hej. Pokiaľ by tu bol a napríklad nič by som si v ňom nekúpila, tak by som nebola smutná. Hej. Ale tým, že tu ani nie je tá možnosť. Hej. Že ty sa už tešila? Áno. My sa o tom bavili totiž. A Anička si brala, že to bolo vlastne super. A tak sme tam už ako keby naplno, že tak tam potom pôjdeme. No. A zrazu to pozrieme a že všade okolo, ale tu a v tomto meste zrovna je, chápete, je tu posteľ za 300 000 eur, ale je tu zrovna ten jeden obchod, ktorý si ja mám na vyber. Akože OK, v tomto chápem tvoj upset. Ale nejsem smutná, teraz som skôr unavená, takže musím si dať niečo sladké. Dáme si niečo sladké. OK. Teraz som porušila svoju dietu, inak väčšinou jem 3 vajíčka, 400 gramov kuracieho mäsa a jeden proteínový shake. Takže teraz mám voľno. Teraz sa to nepočíta v Singapure. A potom nabieham do ďalšej 6-týždňovej výzvy, kde budem znovu jesť tieto isté proteínové jedlá. Takže ešte si to užijem a dám si niečo dobré. No a ja teda kam ideme. No. Takže teraz máme na pláne od našeho výborného guida. Už máme ísť pozrieť krásne záhrady, ktoré... Oni sú nejaké chránené UNESCO. Sú to presne to nejaká UNESCO chránená oblasť a ideme tam, pretože vlastne potom už bude samozrejme zapadať slnko, takže to už by sme asi moc toho nevideli. Takže teraz tam utekáme a potom budeme pokračovať. Takže tak. Celkovo sme boli prekvapení, že v Singapure neboli takmer vôbec zápchy a iba teraz ako keby sa stalo v tejto main road, alebo jak to povedať, tak tam teraz boli docela zápchy. Trvalo to strašne dlho, kým prišiel ten taxík, ale už sme v ňom, tak v pohode. A no ešte to povedz o tých záhradách, čo nás sem čaká. Chodenie. Čaká nás. Mňa už tak bolia nohy. Aj mňa už bolia nohy dosť, no akože ale takto. Stíhame všetko. Stíhame fakt akože extrémne veľa vecí, čo je fakt pozitívne. Takže proste presne chápeš, musí to byť pozitívna energia. My nemôžeme sa tu sťažovať. Ja sa nesťažujem. Ak som sa sťažovala, ak to tak vyznelo, tak nesťažujem sa. Trošku sa sťažovala. Ale nemyslela som si to. Ty nejde v obchode, čo sa zrovna vybrala. Ty to zrovna nemajú, to pička. Nie, nesťažujem sa, práve že som extrémne rada. Je to naša 5. krajina za tento rok. Hej. A 6. nákupné centrum za posledných 48 hodín. A boli sme v milión nákupných centrách, tak to už je až nezmyselné, že koľko ich existuje.
My si celkom robíme, my si občas robíme takú srandu, že vlastne, bo sme z Bratislavy, obidvaja, a že vlastne fakt v Bratislave, keď tam vyrastáte, tak tam je fakt taká kultúra, chodí do nákupných centier. Proste kam ideš do Auparku, kam ideš do Eurovej, kde si na Nivách, proste tam akože nemáš čo iné. V centráli proste. Alebo v centráli ešte, no. Takže tam fakt, že sme si z toho tak robili srandu niekoľko už takých rokov, že... Že prvá vec, aj keď sme došli na Bali, tak prvý deň sme viete kam išli. Do nákupného centra. Počkej, kam? Do tej Kuty, či do Denpasaru, či kam sme to išli, niekam sme to šli. Áno, hneď prvý deň domov. Hneď prvý deň sme šli na studiu. A takisto do Jakarty sme prišli a kam sme išli? Do nákupného centra, takže proste bohužiaľ nás to preklína, alebo respektíve sami si to vyberáme, lebo proste asi sme zvyknutí. Akože nájdeš tam tie veci, no. Ale každopádne, že už sme vlastne za posledných 48 hodín boli v 6 rôznych nákupných centrách, čo je správne výkon hodný Bratislavčanov. Áno, takže... Za toto by boli na nás hrdí aj klasickí eurovejskí kávičkári. Presne tak. Nesklamali sme. Takže tak. Okay, no ale ideme pozrieť teda tú zeleň ešte, aby sme vyrovnali tento náš mestský štýl, lebo vlastne tam na Bali v Changu, tak tam sú není žiadne takéto nákupné centra, takže keď už sme tu, tak to treba naozaj využiť. Je to iba v Kute najbližšie, čo je asi hodinku odtiaľ, takže akože dá sa tam nájsť, ale je to celé ďalej. Takže nie je to také, že človek si po obede zmyslí a idem do nákupného centra ako v Bratislave. Ale musí si to naplánovať a proste väčšinou boli sme tam dvakrát. Takže je to docela zážitok takto vo veľkých mestách. Dvakrát za 4 mesiace, to je docela málo. To je odvykačka. To je bratislavská odvykačka. Takže záhrady, ešte niečo k ním? Čo tam je zaujímavé? Čo nás tam čaká? Ty si to pozeral? Práve že tento koncept, tým, že sa nám podarilo takto naplánovať chytro ten náš výlet, tak vlastne je to o tom, že je to prekvapenie. Takže videl som nejakých pár fotiek, malo by tam byť pekné. Je to proste nejaké záhrady, chráni to UNESCO, tak asi tam bude nejaký dôvod, prečo to chránia. Vraj sú, že najnavštevovanejšie, to som tam ešte videla, že najnavštevovanejšia botanická záhrada na svete. Okay. Takže to bude tiež zaujímavé. Teším sa na to, trošku som unavená, takže niečo proste. Kávu sme už mali, 2, takže kávu už asi nie, ale možno niečo skôršie. Uvidíme, niečo tam vyberieme, lebo chcem nejaký taký street food sladký. Okay. Uvidíme, čo tam bude. Čokoľvek. Dám si, áno? Pozývaš? Pozývam. Dobre, do $2 singapurských sa dá. Keď tu je 2,50, tak už nepozývaš? No, tak aj tak sa dá. Všetky peniaze pomíňal na nákupy. Ale ešte nie, ešte musíme nájsť okuliare. Alebo sme hľadali ruksak, ale je to docela tragické. Vyzeralo, neviem, proste, nejak sa ti ruksak nehodí asi. Nehodí sa to. Vyzerá proste jak nejaký taký buď pán, alebo školák. A takisto tie biele nohavice, tak by the way, pokiaľ by ste hľadali, že biele rovné pánske nohavice, basic kúsok, proste nepredávajú. Vyzeral som ako... Taký starý detko. Jak sa hovorí, že starší solventný pán, tak vyzeral som ako starší pán, ale nesolventný. Proste ako taký dôchodca, taký tých klasických nohaviciach, takže to bohužiaľ nie. Musím ti ich ušiť. Ako za starý čas. Hej, keď prídeme na Bali naspäť, tak budem šiť. Takže pánske biele nohavice tiež veľký fail a slnečné okuliare tiež docela fail, lebo proste žiadne nevyzerajú. Ešte sme nenašli tie, čo hľadáme. No. Máme takú predstavu. Mám takú predstavu a ja mám takú predstavu. Takže máme predstavu, takže ešte hľadáme. Takže je to v procese. Toto sme v nejakej časti, inak sú fakt, že také vilky a tak, čo je také luxusné. Takže tiež sme boli skúsiť. luxusní, solventní singapurskí dôchodcovia. Počkajte, je to tak ako keby na kopci. Dobre. Asi nič. No, bolo tam trošku vidno, ale moc ne. Takže sme v nejakých Hidden Hills Singapuru a už je tu odpočka do botanickej záhrady, takže
Ideme to tam pokúkať. Dúfam, že tam budú nejaké pekné kvetinky. Príroda. Trošku príroda. A potom späť do nákupaku. Presne tak. Do 7. Do 7. nákupného centra za posledných 48 hodín. Cherry out, turn that cherry out, turn that cherry. I can't wait till I get home so you can tear that cherry out, turn that cherry out, turn that cherry out. I want you to turn that cherry out, turn that cherry out. I want you to turn that cherry out, turn that cherry out. I want you to turn that cherry out, turn that cherry out. I want you to turn that cherry out, turn that cherry out. Ooh, I had another thought today, baby. Every time I close my eyes, ooh, get a glimpse of this candy paint. Don't slip off when it drip off on top of your eyes. I know you see it here, lifting up and toss it, babe. I know everything you want. I'ma show you how I stroke it. Bring you what you want on top of me. I'ma let you beat it, boss of me. I know everything you want. Give me that daddy long stroke. I can't wait till I get home so you can tear that cherry out. Turn that cherry out. I can't wait till I get home so you can tear that cherry out. Turn that cherry out. Turn that cherry out. I want you to turn that cherry out. Turn that cherry out. I want you to turn that cherry out. Turn that cherry out. I want you to turn that cherry out. Turn that cherry out. I want you to turn that cherry out. Turn that cherry out. Ti si chcel vtedy. Keď som nikdy nechcel. Aha. Tie šlapky sú docela pekné. Okay. Tu máš zrkadlo. Ja si myslím, že sú to ono. Je to ono. So far, this one is a new piece. Majú taký subtle monogram, čo možno by sa mi páčilo, aj keď boli, že bez, ale... Ten tvár vyhral.
Hej Eddie, ešte vyskúšaj, tu je taká vôňa, tak vyskúšaj túto, toho Nomad. Niečo tam je, Fleur de Nomad. Tú druhú, áno. Je to ono? Nie, tú druhú, tretiu, tak. Vyskúšaj. Nemyslel som si, že by tu mali presne tie, ktoré som hľadal, že fakt, že sme išli do rôznych obchodov a náhodou. Thank you. Aj mne poďakuje. OK, dali sme mikrofón iba, aby bol trošku lepší zvuk. Takže iba idem si ich odbaliť. Prosím ťa. Je to... A teraz nich bude aj spať. A teraz budem spať. Amanda iba sa zobudí v noci o 2:00, sa pozrie na mňa a tam v tých bríloch, že či ti kuruje. Tak ďakujem. Je to inak akože úplne prvýkrát v živote, čo som niečo kúpil, že v Louis V obchode. Možno to dokonca inak má úplne, že prvá v živote Louis V vec. Asi je? Rozmýšľam. Keď som robil jednu kampaň na Zalando, tak tam bol stylista, ktorý ma tam tedy styloval. Volal sa Ikamara, dúfam som to správne povedal jeho meno. A on práve posledné roky robil veľmi veľa stylingu pre Louis Vuitton. Takže som to videl furt na jeho Instagrame, že sa sledujeme vtedy. A práve, že oni fakt do tých modných prehliadok a tak dávali v posledných rokoch, že veľa ako keby aj černochov, akože fakt, že tmavých ľudí a tak. A som to vždy sledoval a tak, takže nemá to s tým ako nič spoločné, to je iba tak, že okay. Hej, fun fact, presne tak. OK. Super. Takže misia okuliare splnená. Tak, chcel som presne ako keby tento štýl, že no frame, pretože vždy som to videl u Ganu. Vždycky sa mi to extrémne páčilo, vždycky to mal Lil Baby a takto a vždycky som si hovoril, že raz si také brýle, že by som chcel, takže som rád, že sa mi to dneska takto podarilo splniť. Amandičkine zariadenie malo plné vložisko, takže sme museli zmeniť. Takže chcem iba dopovedať, že nás napadlo, respektíve Amandu, že všade tu je ten smradlavý durian, ale tuto v Singapúre vôbec takmer. Chceš? OK. Ja chcem OK. Tak poď. Musíme niečo kúpiť ešte tebe, Amandi. Takže je to všade ten smradlavý durian a v Singapúre není, ale obecne napríklad v Kuala Lumpur, nemáš tam prsty inak? Ne. OK. V Kuala Lumpur bol mega cítiť ten durian. Takže ale že vraj to je ako docela dobré, Amandička počula. Takže teraz ako keby bude naša ďalšia misia, že by sme chceli ochutnať durian a pravdepodobne by bolo možno dobré ho ochutnať tu v Singapúre, lebo tu mi to príde také sympatické. Prekonať strach z toho smradu a ochutnať to. Takže tak, dobre, takže díky, že ste so mnou boli na mojom shopping experience. Som rád, že som našiel tie brýle, takže misia done a ešte stále máme pred sebou celkom veľa vecí. Fit check. Beží? Beží. Dobre. Takže práve sme donakupovali, Eddie si tuto kúpil tento luxusný kúsok a takisto aj skincare v Sephore. A hádajte, čo sa stalo mne. Zas nemali to, čo som potrebovala. Zháňala som novú ceruzku na pery od Fenty Beauty. Mali už iba červenú, takže fail. A potom som zháňala púder, iba vlastne ristok toho istého, čo mám tiež Fenty Beauty. A tak tiež ho nemali. Takže musím pohľadať asi na Sephore nejakú inú predajňu a zajtra to musíme ešte stihnúť, lebo v Indonézii Fenty Beauty nepredávajú. Takže by som bola docela dosť nahratá a fakt je to moja obľúbená značka, takže musím to zohnať. Ale pre Eddieho samozrejme mali všetko. A ešte ti jeden ochotný predavač poradil. Jeden ochotný predavač v Sephore. Som sa pýtal na skincare a tak, lebo musím na tom zamakať. A respektíve takto, dostal som od teba na Vianoce akože nejaké produkty a mega mi to fungovalo. Ja som predtým nikdy moc ako keby tieto veci neriešil a nevyznám sa v nich doteraz. A teraz iba som, že už sa mi niečo minulo, tak som si šiel, že si to doplním. Ja som medzi urobila takú skincare rutinu, hydratácia,
vyhladenie a v podstate vybielenie, dalo by sa povedať, takých tých tmavých flakov, čo mu ostali po akné. Áno, bude jak Michael Jackson, presne. Je to ako keby, aby mal krajší tón pleti a aby sa zbavil akné. Tvoja problémová partia. Ja problémová partia je aký, keby som mal 16. No, takže to a vlastne celú... A kúpil si aj krém hydratačný? Nie, to tam nemali. Kúpil som si iba proste tie 4 veci. Dobre. To tam nemali. Určite tam mali hydratačný krém, ale... Práve, že som sa na to pýtal. Ale ten vitamín C? Vitamín, no jasne. Ale, no... Keď tak sa tam ešte môžeme vrátiť. Hej, no musíme sa tam vrátiť. Zajtra pôjdeme do Sephory pre tvoje veci. Modlite sa za mňa, lebo... Sa za teba. No, každopádne... Môj večný problém. Vždy si vyberiem nejakú vec, ktorá sa nedá zohnať, nedá kúpiť, alebo ju majú vypredanú, alebo ju v tej krajine pre istotu nepredávajú. A je to také, že ako keby to, čo teraz si chcela od tej Fenty Beauty, je to také, že je to nejaké rare vec, že to nemajú všade, alebo skôr, že je také normálne? Prvé je novinka, vyšlo to teraz, tie cerusky. A je to virálna vec na celom internete, kvôli tomu, že sú super, na to, že sa ti nezošúchajú. Takže kvôli tomu. A ten púder je normálna vec. Akože to není nejaké špeciálne. A mali to vypredané? Mali to vypredané. Zajtra to zbehneme. Zbehneme to, hej. Nezúfam, dobre. Nezúfam. Takže nájdeme to, ja si idem po to a ja to zoženiem. Takže to zoženieme. No a ešte som pozerala parfém a pozerala som značku Kylie, lebo som to už dlhšie tak potom pokukovala, ale musím povedať, nastriekala som si na seba tú pistáciovú, čo voňala dosť krásne z toho flakonu, ale na koži je to, ani to není cítiť. A na druhej ruke mám z Dioru takú fialovú, neviem, ktorý je to teraz presne druh, ale má fialovú farbu a tá voní naozaj krásne. Takže tiež som sa voňavku, ale neviem. Bojím sa takisto, aby mi to nevyhodili na letisku, takže musí to mať menej ako 100 ml a čo tie drahšie mali 200. Takže... Ja už som si skoro klasicky hodil do košíku. Už klasicky, naposledy mu vyhodili Gucci voňavku na letisku, lebo to bola 200 a pánko si ju samozrejme zbalil do príručnej batožiny a vyhodili ju. Proste vyhodili ju, prosili sme ich tam, že proste niečo. Dokonca sme ju... Ježiš, to bol fail, to ani nehovor. To bol fail. Ale nehovor, kľudne. No, takže poviem vám také tajomstvo. Proste Eddie chcel tú voňavku zachrániť a napadlo nás, že možno... To bol darček, tá voňavka. Áno. Ja som ju dostal na Vianoce totiž. Áno. Takže kvôli tomu, ale ten pán nám to poradil tak trochu, že keby to dokážeme z tej flašky, ktorá má 200 ml, lebo ona nebola plná, premiestniť do niečoho iného, tak si to môžeme zobrať. Tak si to môžeme zobrať, ale... Tak, a povedal nám, že môžeme do nejakého sáčku alebo do niečoho podobného. Takže čo nás napadlo, striekali sme tam z tej voňavky do toho sáčku a podarilo sa to. Až do momentu, kedy sa to Edimu totálne nerozlialo po celej taške a smrdel jak tá voňavka. Lebo to už bolo v takej koncentrácii, že to už nebola ani vôňa, ale naozaj alkohol, smrad proste z voňavky, jak keby proste vám to vybuchlo. Takže to bolo docela zaujímavé. A odtedy nemáš voňavku ani ty, takže tiež by si možno mal niečo kúpiť, nejakú vôňu. Už som nakúpil všetko, čo tu mali v tomto meste, takže teraz je čas na tebe. Dobre, takže musím si nájsť to, čo vyzerá potrebujem. Tam iba, to je mimo, to asi ani vidie, ale vyzerá ako to, čo sme jedli. Áno, je tam to bravčový kúsok. No a teraz sme v nejakej mexickej reštaurácii, ktorá by mala byť zdravá, akože clean is new healthy, je tu taký veľký banner. A bude to nejaká burrito bowl. Ja som si dala štiplavú s kuracím mesom a Eddie si dal jemne pikantnú s kuracím mesom a s bravčovým mesom, trhaným. Trhaným bravčovým. Áno, a čo hovorila s tým guacamole? Niečo ona mi tam má, vlastne, že ja som si chcela aj guacamole ako prídavok, ale vlastne ona vravela pravdepodobne, že už to bolo súčasťou nejakého niečoho, takže ona to tam ako keby tak premenila a tým potom, že som to mal ako keby zdarma, že to bolo pre mňa výhodnejšie, že mi to pomohla. Takže... Snáď to bude dobré, teším sa docela na to, už som fakt hladná, aj docela unavená.
akurát povedali teda, že to nechceme takeaway, pretože zatvárajú za 10 minút, alebo za 15. No. A my, že budeme... A tak pri najhoršom mi povieme, zabalte nám to. A oni, že ste úplne retardovali. Oni, že presne preto sme vraveli. A ešte sme si objednali churros z Dulce de Leche, tak sa to určite nevyslovuje, takže sa za to ospravedlňujem, ale vlastne s tou omáčkou ešte churros a Polu Zero s týmto Marvel. To bolo Marvel. to, že To je Marvel. Áno. To je Marvel. Je to tu hore napísané. A čo to je za superhrdina? Iron Man. Dobre. Nejsem úplne jednoduchá. Že toto je Marvel, že by si to poznala. Ale to som práve že myslela, že je to normálne ako... Áno, je to tak, je to Marvel, Coca-Cola. Je to DC. takže presne tak, Zero Sugar. Takže tak, prečo som nezobrali to takeaway, lebo popravde nevedel by som, že kam by sme s tým teraz išli, to je... Sme na extrémne ulicu. hladní a na ulici by sme stáli a jedli to tamto je bolo... To by sme boli ako nemohli natočiť tento výborný vstup. Samozrejme. Takže... Zajtra sa už vraciame. No. A ráno máme ešte stihnúť moje nákupy, dohnať. Áno. Zajtra máme mandičké nákupy, plus ideme sa pozrieť na chrám. Ten čínsky. Áno. Do Chinatownu, kde sme boli dneska, tak pôjdeme znovu a tam ochutnáme ten smradlavý durian. Tam to ochutnáme? Áno, tam to ochutnáme. Už nám to doniesli. Výborne, aj zabalené. OK. Thank you so much. Takže, tak toto vyzerá. Vyzerá to dosť dobre. To je Eddieho, toto je moje. A tu máme ešte hranolčeky a tu sú ešte churros. Tak tie by som si nehala možno na cestu, to asi zvládneme. A ideme, vyzerá to dobre. To vyzerá fakt výborné. Dávaj si pozor možno na svoje oblečenie. Tak, to vyzerá fakt... Ja som si dala teda spicy, tak dúfam, že to nebude príliš. No. Je to dobre spicy. A je tam teda kuracie mäso, fazule, syr, hore je guacamole a ešte sú tu takéto tortilla chipsy. Ja, je to výborné. Myslím, že je to trhané, tak ja si ho ukradnem. Trhané je tiež super. A dali sme si obidva extra porciu proteínov, aby sme to dobehli, lebo dneska sme jedli samé hovadiny. Takže, aby sme dobehli naše fitness ciele, tak snáď by nám to mohlo pomôcť. Tak. Je to fakt dobré. Ja mám dosť rada mexické jedlo. A potom máme ešte hranolku. Dobre, je to pikantné. Vieš ho moc? Nie je to tak pikantné, iba mi to skôr behlo do krku. No tam je toto pikantné, daj si. Behne ti to do krku, pokiaľ to vdýchneš. No to není pikantné v ústach, ale iba mi to behlo do krku. Je to akože trošku pikantné, tak viem, že ty si dávaš ešte o mnoho viac občas. Ale hej, keď chápeš, že to behlo do krku. No, takže tak a ešte hranolka. Má byť nejaká tiež zo seasoning. Dobrá je hranolka. Ideme to tu zjesť, kým nás vyhodia, aby sme to stihli. A potom niekde ochutnáme ešte to churros, tak keď tak sa nám to podarí nahrať, keď tak vám dáme vedieť, že ako to chutilo. No a ideme sa napapať a ideme domov. OK, takže ja teraz preberám vstup od Amandy. Takže teraz sme na ceste do Chinatownu. Ideme sa pozrieť na temple. Trošku nastal ráno jeden problém a to je to, že sme sa zobudili vlastne bez budíku. Akorát sme zistili, že sme sa zobudili o 2 hodiny neskôr, ako sme mali. Takže to je dôvod, prečo tu teraz malujem, aby sme dohnali časový stres. Takže je to crazy. Mám na to asi 5 minút a budem sa ponáhľať. presne tak. Takže musíme teraz zvoliť takzvaný skrátený časový plán, pretože chceme stále keby pomerne stihnúť tie isté veci.
ale musíme ich stihnúť asi za polovicu času, aby všetko vychádzalo presne tak, ako sme chceli. Takže ideme teraz rýchlo sa pozrieť na ten chrám, pretože ja osobne sa na to dosť teším, som zvedavý, neviem, jak vlastne pekne to bude vyzerať, ale proste celkovo vždy som na tieto chrámy alebo takto túto architektúru čínsku chcel vidieť, takže na to sa teším a potom ešte musíme stihnúť nejaké nákupné centra a potom letisko a tieto ďalšie veci, no takže ideme na to. Ešte niečo chceš odkázať? Nič, držte nám palce, snáď to všetko stihneme a nezmeškáme lietadlo ako v Jakarte. Tak, musím rýchlo robiť to online check-in, to mi pripomína. OK, tak zatiaľ. Tak práve sa nachádzame na singapurskom letisku a zatiaľ toto vyzerá naozaj krásne. Eddie už si nahral nejaký content, reelska alebo nejaké vstupy do storyčok, takže to už máme hotové. No a teraz ideme nájsť ešte nejaké ďalšie zaujímavé veci, ideme sa pozrieť na také terasy a takisto ideme aj do ešte Marc Jacobs obchodu. Kam ideme? Dobre. Takže Eddie sa ide pozrieť na informácie, no a ja sa tu idem tiež popozerať. Máme teraz aktuálne ešte 4 hodiny, čo je docela dosť času na to, aby sme toto celé pokúkali, takže dúfam, že tentokrát lietadlo stihneme. By the way, to mám ešte musím teda povedať, čo sa stalo v tej Jakarte. Neviem, či to dám na začiatok videa, alebo to bude až tu na konci videa, lebo ešte som to zatiaľ nenahrala. A ideme to tu teda preskúmať, je to teda údajne niekoľko rokov po sebe toto letisko vyhralo, že najkrajšie letisko na celom svete a vlastne nachádza sa tu najväčší vodopád, vnútorný najväčší vodopád na svete. Takže krásne, je to tu proste celé také zelené, nádherné, no moc sa mi to páči a v Sephore sa mi podarilo zohnať nejaké veci. Tu mám plnú tašku, takže urobím vám taký haul, ale samozrejme nemali tam zase ten lip liner a nemali tam ani ten puder, takže nakoniec som si zobrala namiesto Fenty Beauty od Huda Beauty a ceruzku som si zobrala od Sephory, klasika Sephora nejaká collection. Ja vám to možno ukážem aj tu, keď sa dáme. Tu mám taký haul. Tak sem sa odparkujem. Viem sa, ako vyzerá pozadie. Tak, takže ukážem vám, čo sme kúpili. Tuto máme od Pixi vlastne takúto tonikovú vodu, to si skôr kupoval Eddie, lebo vlastne tá od The Ordinary bola príliš veľké balenie na to, aby nám spustili s tým do lietadla, takže toto je prvá vecička. Potom sme tu dostali od Paula's Choice dve takéto vzorečky, výborný exfoliant, doporučujem a dali nám to ako vzorečky zdarma, takže bomba. Potom namiesto tej ceruzky som si kúpila od Fenty Beauty nový Gloss Bomb Stick v odtieni Fenty Glow, čo je môj najobľúbenejší. Ja mám od nej snáď všetky odtiene tých leskov na pery a teraz vlastne som zobrala tento Gloss Bomb a ono je to vlastne ako rúž, ale má to vlastne aj taký efekt lesku na pery. Takže strašne super a má to mega krásne balenie. To balenie je úžasné, takže toto bola ďalšia vec. Potom som si tam kúpila túto masku, takisto od Fenty Beauty. Je to vlastne taká tá červená maska, niečo vlastne, ak je z The Ordinary, taký ten virálny produkt, tie AHA, AB brightening ingrediencie. A malo by to teda rozjasňovať a zjasňovať vlastne celý ten odtieň pleti, takže sa na to teším. Ja mám tu druhú Cookies and Clean a z toho som veľmi, veľmi spokojná, takže môžem kombinovať vlastne túto, ktorá bude moja pleť viac taká fresh a s tamtou Cookies and Clean zase vlastne vyčistím všetky nečistoty z pleti, takže výborné. No, potom ďalšiu vec som skúsila tento Huda Beauty pudrik.
Mali teda od Fenty Beauty tú veľkú verziu vlastne toho sypkého púdru, ale tá mi nevyhovuje, lebo ja si to beriem vždy do kabelky. To je fakt veľký púder. A mali tú malú iba v odtieni banana, čo je príliš ako keby na môj typ pleti tmavé. Ja používam butter, takže zobrala som si namiesto toho takúto blond. Chcela som ho už dlho vyskúšať od Huda Beauty. No a uvidíme teda, mne sa zdá, že ľudia sa sťažovali na ten aplikátor na internete, tak uvidíme, či bude dobre fungovať, ale ďalšia vecička. No a potom tu už máme iba skincare, máme tu z The Ordinary toto dvojkombo, kyselinu hyalurónovú a niacinamide, takže takéto dvojkombo v tých väčších baleniach, aby to edymu dlhšie vydržalo. Potom tu máme alfa arbutín, takže to sme kupovali ešte predtým, ale dala som to všetko do tej jednej Sephora tašky, takže rovno vám to ukážem. Potom som si kúpila takýto Kerastase olej na vlasy, kvôli tomu, že určite ste si všimli, moje vlasy v tomto vlogu boli absolútne šialené a potrebujem niečo, čo trošku mi s tým pomôže, lebo to je strašná vlhkosť, takže mám veľký frizz na vlasoch. Už som si teda kupovala od značky OUI, sa myslím volá, neviem, ako sa to vyslovuje, vlastne taký antifrizz krém. Chcela som si kúpiť taký ten wow, taký ten sprej na vlasy, ktoré má urobiť vaše vlasy vodeodolné, ale ten tu bohužiaľ nemajú ani v Kuala Lumpur, ani v Singapure, nikde. Si iba skontrolujem, či nahrávame. Dobre, nahrávame. To som si chcela kúpiť, to tam nemali, takže som si kúpila aspoň vlasový olej, lebo jak chodíme aj veľa do sauny, do bazénu a tak, je tam teplo, tak potrebujú moje vlasy trošku oleja. Takže toto sú. No a potom tu ešte sme kúpili tento Fenty. By the way, keby ste si nevšimli, tak som naozaj veľký nadšenec značky Fenty Beauty a takisto Fenty Skin. No a z Fenty Skin tu máme takýto ten ich klasický denný hydratačný krém a ja mám teda od nej už ten nočný. S tým som najviac spokojná, ten je fakt úžasný. Počas tej noci úplne vám to dodá ten glow, takže teším sa na ten denný a ten už má v sebe aj SPF-ko, takže vlastne sú to dva kroky spolu. No a potom som si kúpila túto ceruzku od Sephory v odtieni 40 Pink Tea, ktorá sa najviac podobala tomu odtieňu od Fenty Peanut Butter. Takže zobrala som si toto. Tie Fenty sú bohužiaľ ako keby, alebo teda vďaka Bohu, ale pre mňa bohužiaľ, lebo som si to nemohla kúpiť, lebo ich mali všetky vypredané. Takže je to naozaj populárne, takže to bol taký malý haul a môžeme sa presunúť, ideme nájsť toho Eddieho. Bohužiaľ, tam tie boli vypredané, no ale sú také skvelé, okrem toho, že je to novinka, tak sú skvelé v tom, že naozaj sa vôbec neošúchavajú. Ja som to skúšala na ruke a nešlo mi to vôbec otrieť, fakt by to mohlo byť super a pri nejakom najbližšom výlete si to určite kúpim. A takisto aj vlastne z týchto rúžoleskov na pery, 2 v 1, mali veľa z nich vypredané. Ja som chcela ešte taký rúžovejší, svetlejší, lebo chcela som vyskúšať nejaký nový odtieň, ale ten bol vypredaný. Takže som proste zobrala túto klasiku, ten je vlastne taký nude do hneda, ale zároveň vám dodá takú farbu. Takže som na to zvedavá, teším sa a musíme nájsť toho Eddieho a môžem vám tu ukázať, tak to vlastne sú tu na tom letisku rôzne obchody a pomedzi to je vlastne urobená takáto džungla. Hneď sa otočím a ukážem vám to. A mali by to byť vlastne takéto, za mnou sa to nachádza. A mali by to byť vlastne takéto džungloidné záležitosti a takisto vlastne rôzne tie terasky, z ktorých si môžete prezerať vlastne ten vodopád a je to pekné. By the way, ľudia sa tu na mňa pozerajú, keby som bola nejaká šialená žena, ktorá sa rozpráva so svojím telefónom, ale prekonala som svoj strach z rozprávania sa s mobilom na verejnosti, takže je to v pohode. No a snažím sa tu práve nájsť toho Eddieho kvôli tomu, že neviem kam šiel. Respektíve viem kam šiel, ale neviem, kde sa nachádza. Takže ideme sa vrátiť naspäť na to miesto, aby sme sa našli. No a ako som hovorila, ešte plánujeme ísť navštíviť obchod Marc Jacobs. Vlastne tú kabelku, čo som mala teraz so sebou, tú ich
tote bag, tak z toho som extrémne spokojná. By the way, to sa mi stalo, že som na Vianoce som povedala Edimu, že proste nemusím kúpať žiadne proste veľa vecí alebo proste niečo také, že mám jednu jedinú vec, ktorú by som chcela a proste viem, že je to taký drahší kúsok, takže kľudne proste keď povie, že keby jeho mamina mi chce niečo dať, moji rodičia mi chcú niečo dať, že proste nech sa radšej všetci zložia na tú jednu proste vec, ktorú naozaj chcem, lebo som si to veľmi prijala, mať takú kabelku, kde môžem dať notebook, všetky veci a všetko to brať so sebou, lebo mám iba také malé kabelky a to je proste väčší problém. Takže som si to strašne vytužila, no a povedala som mu, že proste keby chcem, že jednu jedinú vec, tak iba to. A že nič iné nechcem. No a stalo sa mi to, že Eddie sa nejako ani nedohadoval s tými mojimi rodičmi. Nakoniec proste sa stalo teda to, čo by the way je taká tiež sranda, že moja mamina, ja som jej to iba raz v lete spomínala, že by som chcela takú kabelku a zapamätala si to. A stalo sa vlastne to, aby som išla v pointe, že dostala som dve kabelky, tie isté, ale v dvoch farbách. Eddie mi kúpil tú čiernu, ktorú som chcela pôvodne. O tej som hovorila aj rodičom, alebo teda mojej mamine. No a oni mi teda kúpili bielu, takže našťastie som nedostala úplne že dve identické kabelky, a ešte aj v tej istej veľkosti, ale teda čiernu a bielu a je to naozaj skvelé, lebo proste tá kabelka je tak praktická, že ju nosím prakticky každý deň, už ani žiadnu inú nenosím. Ale mám túto výhodu, tým, že mám dve, že ich môžem kombinovať a dať si, keď potrebujem čiernu. Proste čiernemu outfitu, bielu, proste bielemu. Takže to mi strašne vyhovuje a tá kabelka je fakt top. A dokonca mám vlastne obidve sú v tej koženej verzii, čo mi príde trochu lepšie ako tá klasická látková. Tá je taká tá, myslím, najpopulárnejšia, lebo tá látková sa môže zašpiniť. Predsa tá koža je za mňa trochu odolnejšia, takže to mi na tom naozaj vyhovuje. No a myslím si, že máme taký menší problém, lebo som sa stratila a proste nikde nevidím toho Eddieho. Takže musíme ho ísť nájsť a spojiť sa, lebo musíme ešte teraz sa najesť, urobiť si víza, naspäť na Bali, vlastne urobiť také elektronické, aby keď tam prídeme, nás rovno vlastne pustili a nemuseli sme čakať dlho v rade, čo sa nám stalo teda prvýkrát a boli sme tam o hodinu a pol dlhšie a keď je tam viac ľudí, tak sa môže to aj predĺžiť, takže to určite robiť nebudeme a takisto potom predĺženie víz nás vyšlo o mnoho menej, mohli sme si to robiť iba z internetu, vlastne z mobilu. Inak sme sa museli vlastne trepať do Denpasaru, asi hodinu autom, tam nám museli zobrať otlačky prstov, urobiť fotky, blablabla. Takže celá komplikácia a takto vlastne, keď sme to mali elektronicky, tak nič, rovno sme išli proste z letiska, cez iba taký proste self, vízaček a potom sme si to mohli robiť z mobilu. Takže kto sa chystáte na Bali, určite si urobte tie e-víza online, volá sa to, myslím, Visa on Arrival elektronické, tak proste tú verziu urobte si to, zabere to pol hodinu, vyťukať to, možno aj menej, to som prehnala a naozaj vám to ušetrí kopu času a takisto peňazí. Takže takéto veci máme radi, všetci. No a hľadáme toho Eddieho, nášho strateného. On hovoril, že ide na informácie, ktoré sú tu, vedľa mňa, ale on tu nie je. A stavím sa, že sa deje práve teraz niečo také, že ja idem týmto smerom a on ide opačným smerom. A by the way, tuto je vlastne za mnou takto ten vodopád. Teraz je tu milión ľudí a chodí tu vlastne ešte takýto ten Skytrain, ktorý sme išli, keď sme prišli. No, čo to bolo, v štvrtok, tak takto vlastne vyzerá ten veľký vodopád, ešte si to ukážeme aj z nejakej inej strany, ale je to naozaj krásne, všetci sa tu s tým fotia a je to fakt taký zážitok, vyzerá to tu úplne ako z futuristického mesta s džunglou. Už ho vidím. Tak
aktuálne už sa nachádzame späť na Bali, v Changu. Vlastne dneska už je útorok, včera sme boli ešte niečo posledné povybavovať, ale dneska už sme naspäť v takej tej našej dennej rutinke. No a ja aktuálne pre vás strihám vlog zo Singapuru a extrémne ma to baví, je to fakt super. No a ďalšie takéto vlogy, čo budú viacej z takého nášho bežného denného života, ako to vyzerá naozaj tá naša práca, ten náš život, lebo samozrejme tie dovolenky sú taký highlight, tak to budem vlastne nahrávať na svoj osobný kanál. Tam budú vlastne vychádzať takéto ako keby týždenné vlogy, ktorých vám budem ukazovať ten behind the scenes, ako to prebieha a vlastne vyzerá tie naše bežné dni, takže koho by to zaujímalo vidieť viac takéhoto lifestylu a behind the scenes našich bežných životov, tak určite tam dajte odber, tuto niekde, alebo v popisku by mal byť odkaz na ten môj kanál a mali by tam vychádzať vlastne pravidelne každý týždeň nové videá. Takže budem sa na vás tešiť a vidíme sa na mojom kanáli. Áno, dajte jej tam odber.